Dobre, konečne to tu máme znova. Laptop Lifestyle Club 6. meetup. Znovu sa nachádzame v Liptovskom Mikuláši na 3 vodách. Znovu to bude naloženejší meetup, ako bol predtým. Máme tu hostík, zase príde aj Rasto Kijavčín, expert na sociálne siete. Má pripravenú naloženú prezentáciu, takže to bude úplne bombový tento hlavný program. Takisto príde aj Tomáš Vepy, expert na verbálnu a neverbálnu komunikáciu a pomôže ľuďom, ako sa vedieť predať, ako vedieť komunikovať, či už s klientom alebo s hocikým iným, ako sa vedieť prezentovať, trošku aj reč tela a podobne, takže toto bude extrémne naložené stretnutie a extrémne naložené tieto prednášky. Takisto pôjdeme opäť do fitka, pôjdeme zacvičiť, takisto som aj na nedeľu pripravil niečo, čo uvidíte asi na konci. To som nám zarezervoval niečo. To uvidíte a si na začiatok. Vidíme sa pri celom programe. Takže ľudí už máme ubytovaní, všetci stravujú na svojich chatkách, my akorát na tej svojej. O chvíľku sa už všetci tuto stretneme a dáme spoločný networking, pokecáme. Je to tak, všetko čo povedal je pravda. Nikto tu nie je zaplatený, jedine že by hej. Nikto tu nie je zaplatený? Nie. Ťažké sa pri takomto točení nekúkať tu a kúkať sa tu. Lebo tuto máš ty priamy očiko, tak a ty máš sa kúkať sa. Robíme točenie bez servítky, máme tu hovädzie mäso. Pomer mäsa tu je 80:20. A ideme sa nájsť. To vlastne je toto 1 kilo. Ale... Čo ti s tým mám pomôcť ja? Čo tak mi s tým pomôž? No to po jednom ideš teraz, kamarátko. Ide mi to, že? Hej, ide mi to. No, počkaj, ten hranie sme si pripravili, potom náhodou bol trošku shadowboxing, jak sa vraví. Ak pri varení treba. Tu má ale To by sa nerátalo, to ako keby ani nevaríš. Ty proste nedávaš Samo však sparing. Jak sa vraví, to musíš... Môj sa postavil. Pozrite sa na to, ženy vo svojom prírodzenom prostredí. Si kedy naposledy vedela za 3 dňami? Čo akože? Dobre, na večeraní sme. Teraz nás čaká jedine networking. Sa dole si poďme posadať, dobre. Niekto, kto chce pôjsť do výrivky, ešte samozrejme sauničku dáme. Na dobrú regeneráciu pred hlavným dňom, pred dňom D. Takže tam bude tá hlavná sos. Čiže ideme počulovať, pokecať a vidíme sa už na zajtra. Takže máme ránečko. Ideme hodiť znovu rutinku, stará dobrá klasika musí byť, pekne 6 hodín. Hodíme rutinku, behneme donútra, dáme si nejakú meditáciu, podobne. Potom smer fitko, trošku sparingy, fitko a podobne. Bude to raketa. Podľa mňa by si rozjebal obidvoch. Naraz. Zomerame. Hyptrusty. Najpríjemnejší cvik na zadok, ne? Nie je najpríjemnejší. Najpríjemnejší sú etielka, podľa mňa. Ale hyptrust môže byť tiež. Môže byť hyptrust. Koľko opakovaní robíš? 200. To je tak optimálne podľa mňa. Patres, ako sa ti tu ľúbi zatiaľ? Výborne, ja som teraz na prvom meetupe a musím povedať, že na dočakávania. Ja som sa tešil aj všetko toto. Keď mi došla pozvánka, tak som zažil taký náraz dopamínu, vieš. Ale bomba. Aj včera, jak sme kecali na izbe, tak hodnotné veci, všetko. Teraz nejaký sparring dáme, alebo tréning, alebo čo, a potom hlavná časť prednášky, takže som zvedavý. Si predstav, že by sa rozprával s kamarátom, ktorý by vedel, či sa sem má pridať, či má sem prísť, alebo nie. Čo by si mu povedal? Povedal by som mu, že na začiatku je asi normálne tomu neveriť, to má asi každý, si povedzme úprimne, ale potom, jak som sa vlastne pridal, tak neľutujem ani jediný cent. Aj dvojnásobok by som za to dal, aj 3, aj 4, kedy mám. Tak určite odporúčam to. Čo robí, ako zatiaľ? Super. Ľúbi sa? Líbi, moc. Ľúbi sa. Aké máte očakávania od programu?
Všechny. strašně se na to těším. Ja sa vás potom aj večer popýtam. Jo, určitě. Já to mám vysoké očekávání. Věřím, že to bude dobré a že to všichni užijeme a že všichni budeme potom o něco lepší a všichni uzavřeme nějakého nového klienta. Tak. Chcel by si odkázať komukoľvek, kto by váhal sa či už pridať do Laptop Lifestyle klubu alebo prísť sem. Ale jediná myšlenka, jsi průměrem 5 lidí, kterýma se obklopuješ. A tady je mnohem víc než 5 lidí, kteří jsou úspěšní. Si myslím, že říká samo za sebe. Pre tých, čo ma nepozná, som Rasťo, venujem sa sociálnym sieťam a digitálnemu marketingu už niečo cez 7 rokov. A keď budeme networkovať, môžete sa so mnou pobaviť o čomkoľvek v marketingu, lebo som si preskakal digitálnymi agentúrami, reklamnými agentúrami, klientskými stranami, startupmi, aj jednotkami, aj dvojkami na trhu, či už slovenskom alebo celosvetovom. A o tomto sa rád rozprávam. Takže pokojne môžete prísť a spýtať sa na čokoľvek. Vďaka jednému videu som získal 50 000 followerov. Ale tu nejde o mňa. Tu chcem povedať, že tá konzistencia. Moje videá mali 5000 zliadnutí, mali 10, mali 1000 zliadnutí, mali 10 lajkov, mali 100 lajkov, mali 1000, mali 10 000 lajkov. To je jedno. Vždy môže prísť deň, kedy sa na teba usmeje šťastie. Ale ty si povieš, že dnes sa mi nechce robiť. A v ten deň si mohol mať šťastie. A preto je dôležité vytrvať. Preto je dôležitá tá konzistencia, že stále budeš robiť. Ale pamätajte na to, že keď budete takto že predávať svoj produkt na sociálnych sieťach, že človek tam nekupuje akože produkty, ale kupuje uhasenie svojich potrieb. Nekupuje vodu, ale uhasenie smedu, nekupuje iMac, ale efektivitu v práci, nekupuje si iPhone, ale proste krajšiu fotku a tak ďalej a tak ďalej. Čiže a zamerať sa na to, že čo ten človek dosiahne s vašim produktom. Nedávaj ľuďom možnosť rozmýšľať. Povedz im, prečo to chceš. Pustíte ma preto, lebo mi mešká lietadlo a za 10 minút mi ide. Extrémne zvyšuješ pravdepodobnosť, že ľudia pre teba niečo spravia, keď im dáš dôvod, prečo to chceš. A ak na začiatku vety ešte dáš slovíčko, vedel by si? Vedel by si toto, prosím ťa, pre mňa spraviť? Preto, lebo. Ľudia neradi priznávajú, že niečo nevedia. My chceme na tých sociálnych sieťach samozrejme dosiahnuť dosah, peniaze, klientov, to, čo chceme my. Ale keď chceme plniť tie naše ciele, musíme najskôr splniť cieľ tomu človeku a sociálnej sieti. Takže pomôcť tam udržať človeka čo najdlhšie na našich príspevkoch, a sociálna sieť sa nám za to odmení. Ako cvičiť hlas? Aby si dvihol svoju hlasitosť, aby si pracoval na tom každý jeden deň. Volá sa to neutrálne uši. Keď prídeš za recepčnou, keď prídeš za čašničkou, čašníkom, keď prídeš za niekým, kto ťa nepozná, dvihni svoju hlasitosť a cvič si to. Lebo mimika. Čo môžeš vidieť? V krátkosti. Na hlave, keď vidíš zvráštené čelo, natočím svoje prvé video. Aké bude? Ty sa potrebuješ vôbec dostať do komfortu s tým, ako rozprávaš. Nerozprávaš hlasno, nepoužívaš melódiu, nepoužívaš vysoké tóny a nízke tóny preto. Pýtaj sa sám seba, prečo to chceš. Na to funguje veľmi dobré cvičenie, ktoré som opakoval niekoľkokrát v živote. Ak si povieš, že ak chceš sa stať komfortný s tým, akú máš hlasitosť alebo akú máš melódiu, hovor si abecedu, najlepšie v aute, keď ideš, alebo niekde, kde si sám a ideš. A b, c, d, f, g, h, i, j, k, l, m, n a kričíš. Alebo a b, c, d, f, g, h, i, j, k, l, m, n a ideš hore. A takto sa staneš komfortným s tým, aký je tvoj hlas, lebo ty ho nepoznáš. Ak mňa uvidíte niekde na prechode, že rozprávam, tak pravdepodobne robím toto. No a dobrá vec, keď napríklad ja točím video, používam pero. Dám si takto pero a rozprávam ten text, ktorý chcem povedať na videu. Lepšie artikulujem. Druhé cvičenie pred videom. Robím toto s jazykom. Lebo my sme leniví. My neartikulujeme. My sme leniví s našimi ústami. Potom tie videá sú také, že našťastie tam sú titulky. Takto by to malo vyzerať. Mať hlavu hore. Ukázať bradu.
Dať ramená dozadu, vystrieť sa, keď niekam idem. Odporúčam začať asi takto. Hovoriť o sebe a svojich produktoch nejakých 40%. Takže si predstavme, že máme 10 príspevkov mesačne. 4 z toho hovoria o našich produktoch a o nás. Potom máme nejaké, že byť autoritou. Takže keď sme tu mali ten penzión, tak 4 príspevky môžu hovoriť o tom, aké krásne izby sú v tom penzióne a čo sa tam teraz deje. Byť autoritou, ten penzión môže hovoriť o veciach v jeho okolí, v cca 3 príspevkoch mesačne, ale nič viac. Nech tam nepredáva produkty, netreba to. Jedine, kde predávame produkty, je tu a tu hovoríme o nejakých veciach, čo sú v našom okolí a pri tých trendoch sa snažíme byť len trendy. Nenaväzujme to na náš produkt zbytočne, pretože oni fungujú spolu. Hej? Každý príspevok má jeden cieľ, tieto príspevky majú za cieľ predať, tieto príspevky majú za cieľ nejakú interakciu a tieto majú nejaký dosah. A to je celé. Netreba im dávať 3 ciele, 2 ciele, stačí jeden. No tak toto je všetko z môjho a verím, že ste si niečo odnesli. Ďakujeme Tomášovi. Ďakujem veľmi pekne. Tak ďakujem krásne za pozornosť a vidieť. Checkoutujeme, ideme si zahrať futbalek, rezervoval som štadión na najbližšie 2 hodinky, takže ideme si niečo kúknúť. Meetup je za nami, deň D je za nami, prednášky sú za nami, Rastio parádna prednáška, Tomáš parádna prednáška. Ľudí to bavilo, všetci potom ešte spoločne networkovali s Tomášom, s Rastiom, všetci navzájom sa bavili o tom, že čo sa naučili a podobne. Takže úplná bomba a ideme to dočknúť futbalekom, takže uvidíme sa tam. Dobre sa povie, rýchly si. To je super, že som rýchly na 20 metroch a potom skápim. Ale on tak vyšprintuje a potom musí nabrať a takto baterku. To zo 5 minút. Potom on takto kámo nabíja, takto je. Koniec Laptop Lifestyle Club Meetupu. Sme to zakončili parádnym burgerom a všetkým nám je dobre. Až na to, že to končí, takže mimo toho OK.